Ivan Šobáň, čo je ti poznania. Z celých zlomky celky snívaný, čo nenahúdáš končeky prstov. Prebudiť hodnoty davom ušliapané, podaniť s láskou všetkým na blízku. Thank you.
ľudia, tie miesta, tie posty, tie poslania, ktoré v živote majú a potom aj ten život v tom meste alebo v tých mestách bude naozaj taká veľká súhra, taká veľká harmónia a súlad k radosti a úžitku všetkých, ktorí v tom meste bývajú. Tak... A ešte poslednú, tretiu myšlienku na záver. Keď prichádzame do chrámu, tak v chráme niečo vidíme, niečo počujeme. Niečo, čo môžeme vidieť a počuť očami a ušami. A predsa je tu niekto, kto je za prám počuteľnosti a viditeľnosti. A chrám je miesto, v ktorom si to možno viac môžeme uvedomiť a prežiť. A ja by som nám všetkým chcel do tých ďalších dní v tom novom roku popriať, aby v živote, v ktorom je mnoho vecí viditeľných a počuteľných, cez ktoré človek prechádza v tých každodenných povinnostiach a starostiach. Vážení prítomní, dovolte mi niekoľko slov na záver. Aj v slovenčine máme slova, ktoré môžu vyjadriť nálady, ktoré prežívame. Rozpoloženie, v ktorom sa človek nachádza. Ja by som chcel jedným slovom vyjadriť svoju náladu a rozpoloženie, v ktorom sa nachádzam. A chcel by som to vyjadriť slovom očarený. Že som očarený s tým, čo ste nám ukázali, s tým, čo ste nám predviedli. Možno v tom našom malom svete sme zvyknutí na to, že veľké umenie a veľká kultúra príde z veľkého sveta, z veľkej diaľky. A vy ste nám ukázali, že veľké umenie a krásna kultúra je mnohokrát blízko a je aj tu. Naše mesto je tu v Liptovsko-Mikuláši, je tu na Liptove. Takže vám chcem všetkým poďakovať, spevákom aj hudobníkom za to veľké umenie a veľkú kultúru, ktorú ste nám dnes ukázali a predviedli. Ďakujem.